Pri mikrofóne Rado Demeter z týmu Olympic, ktorí v Superšlágri prvej top ligy remizovali s týmom Hua He. Rado, ty si dal prvý gól, potom Hua He vyrovnali. Myslíš si, že ste mali na viac ako na remizu, alebo ste spokojní s výsledkom? Dá sa povedať, že tento zápas bol veľmi dôležitý pre ďalšie účinkovanie v súťaži. My máme ambíciu postúpiť do semifinálnej play-off prvej top ligy a môžeme si vedomiť dôležitosti tohto zápasu. Určite sme pristúpili k zápasu tak, aby sme ten zápas vyhrali, ale v konečnom zúčtovaní vzhľadom na to, aký bol proti nám kvalitný súper a ako prišiel v silnom zložení, počítame a berieme remizu za cenný bod. Aj súper váš priznal, že pôsobíte veľmi kompaktným, takým jednotným dojmom. Vlastne nevynikajú ani nejak individuality z vašej strany, ale skôr taký tímový výkon. Dosť ste boli takí stiahnutí vzadu, čakali ste, ale nevedeli sa presadiť cez vás. Áno, priznám sa, bola to naša taktika, nakoľko my nemáme nejaké osobnosti v našom týme, sme tak, ako si povedali, kompaktný tím, ktorý už pôsobí asi 4 roky programa, kde zopár hráčov obmieniame a preto sa to snažíme hrať už viacej, ako hrávajú starší páni, viacej s rozumom, s taktikou a nevychádzame zbytočne do otvorenej hry, radšej to hráme na tie breaky. Je to vaša taká taktika v každom zápase, alebo podľa supera? Závisí to od vývoja zápasu a od supera, určite to nie je v každom zápase, ale nakoľko sme si boli vedomí, že práve asi Hua He je náš priamy konkurent v súboji o play-off, tak sme pristúpili k tomuto zápasu takto z obrany Radov a zodpovedne. Rado, díky moc. Ďakujem pekne.